Zdravím všetkých. Dúfam, že ste v pohode, že ste zdraví a že makáte a dodržujete stravu. Takže chcel by som sa vyjadriť k prohormonom.sk. Odkedy som s nimi začal spolupracovať, mi napísalo veľa ľudí ohľadom prohormónov a SARMs. Ľudia sú skeptickí, chceli vedieť nielen ako to brať, ale či to vôbec brať, či to funguje, či to nie je marketingový ťah. Samozrejme, že ľudia sú skeptickí, keď niekto použije vašu fotku, svalnatý, nabuchaný borec, proste cvičí 20 rokov a snaží sa ľudí presvedčiť, že prohormóny a SARMs fungujú, ale musím vám úprimne povedať, ruku na srdce, som maximálne spokojný s výsledkami a vlastne s tým, ako tie produkty fungujú. Sám som bol osobne prekvapený hneď prvýkrát, keď som používal Vikinga. Začal som používať prohormóny a SARMs v lete, v júli. Odtedy som vyskúšal pár vecí. Viking, maximálna spokojnosť, sila, pumpa, nabratie kvalitných svalov, Ostapure, LGP, potom PCT, samozrejme PCT po vysadení, potom Arimid, Andogenin. Všetky tieto produkty maximálne splnili moje predpoklady a bol som milo prekvapený. Takže pre tých skeptických, neveriacich Tomášov, prosím, vyskúšajte. Nebojte sa toho, je to určite lepšie ako brať anabolika. Je to bezpečnejšie, je to dostupné, je to legálne a po prípade, ak by ste chceli ušetriť nejaké peniaze, použite môj zľavový kód BIGLUK, ktorý by mal ešte byť aktuálny a mal by platiť a dostanete 15% zľavu. Čo k tomu ešte dodať? No, keď budem niekedy dávať nejaké komentáre na prohormony.sk, zdieľať nejaké pošty, ak by som mohol poprosiť žiadne priblblé negatívne pripomienky na steroidy a rastové hormóny a veci podobného charakteru. Som profesionálny športovec a veľmi rád ľuďom poradím, keď sú milí a pekne ma oslovia a opýtajú sa ma, ale pokiaľ tam vidím aroganciu, drzosť a tú neskutočnú zmúdrosť všetkých tých odborníkov spoza klávesníc, tak samozrejme, že moje reakcie budú aj adekvátne. Budem si z vás strieľať a zabávať sa na vás. Po prípade vám neodpoviem vôbec. V každom prípade som tu ako človek, ktorý vám chce pomôcť, chce vám poradiť. Úprimne zo srdca, nie som typický Slovák. To znamená, že budem úprimný, nebudem vám dávať do hlavy kaleráby, nebudem vám klamať, poviem vám veci ako sú. Už len tým, že žijem v zahraničí, znamená, že som doma nezapadol. V každom prípade, keď budú nejaké príspevky, keď ma milo oslovíte, dáte otázku, rád zodpoviem. Po prípade mi môžete napísať do inboxu, aj to vám rád zodpoviem, keď vám treba niečo hlbšie poradiť ohľadom stravy a tak. Takže zdravím vás ešte raz všetkých a pekne makajte, jedzte a nech sa vám darí a nech ste zdraví. Tak čaute z Británie. Pozdrav.